Na Slovensku dokázali parlamentné voľby vyhrať iba traja politici. Mečiar, Fico alebo Matovič. Čiže aj Smeru sa hodilo, aby SNS ten poslanecký klub zostal a tak poslali jedného svojho poslanca na hosťovanie. Takže Robert Fico ich garantom tejto stability, ale zároveň vidí, že s takýmito počtami a v takejto konštelácii sa asi zjavne vládnuť nedá. Ak budú na Slovensku predčasné voľby, tak to musí byť so súhlasom Roberta Fica. Bez toho sa nestanú. Ahoj, dobrý den všem, já vás vítám u dalšího dílu 37P, moje jméno je Adam Blišťan a já mám dneska velkou radost, že se mi tady povedlo ze Slovenska dostat, nebo že moje pozvání přijal Mikuláš Hanes, analytik NMS a vlastně teď i můj kolega. Miky, vítej a díky moc, že jsi udělal čas. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. My dneska natáčíme, dneska je 28. ledna v 8 hodin večer, tak vzhledem k tomu, že ty události jsou na Slovensku poměrně turbulentní v posledních dnech, tak se chci zeptat, je všechno při starém, to znamená Slovensko má pořád tu stejnou vládu, nebyla vyslovena v posledních hodinách nedůvěra nebo cokoliv podobného? Máme vládu, ktorá má stále ešte dôveru a má medzi 72 až 79 poslancov v parlamente zo 150, takže zatiaľ všetko pri starom, ale už zajtra to môže byť úplne inak. Když to hodně zjednoduším, tak Robert Fico vlastně už v vozovkách přežil dva pokusy o vyslovení nedůvěře vládě. Mohl bys možná pro ty z nás, kteří jsme to neměli možnost sledovat každý den, tak říct vlastně, jak toho docílil a jestli má třeba opozice nějakou strategii nebo nějaké kroky na ty další dny? Slovenská opozícia sa od volieb, ktoré boli na podzim 2023, dosť zdráhala využívať vlastne tento systém odvolávania, tento inštitút vyslovenia nedôvery, lebo vedeli, že nemajú väčšinu na to, aby toho premiéra odvolali a nechávali si to v úvodzovkách na takú riadnu príležitosť, kedy to bude akože opodstatnené, že toto je to najväčšie gesto. No to najväčšie gesto prišlo ako reakcia na návštevu Roberta Fica v Moskve a následné spochybňovanie o vlastne našej zahraničnej politiky a orientácie na Európsku úniu a NATO. A určite tomu nepomohol ešte aj podpredseda parlamentu za Smer Tibor Gašpar, ktorý po návrate z Moskvy na úplne nevinný návrh strany Sloboda a Solidarita do parlamentu, ktorá chcela vlastne do ústavy zakotviť to, že sme členmi Európskej únie a NATO, tak on sa ako odpoveď, ako reakciu do médií vyjadril, že nie je to možno vhodné, lebo tak ako sme referendum vstúpili, že by sme si mali nechať aj tú možnosť, ako referendum vystúpiť vlastne z Európskej únie, lebo však samozrejme Európska únia sa mení a ešte nevieme, čo nás nečaká. No a táto jedna odpoveď v piatkový podvečer spustila úplnú lavínu rôznych reakcií, posilnila ďalšie protesty a zároveň viedla k tomu, že prvýkrát historicky od volieb sa všetci opoziční poslanci podpísali pod jeden návrh a to bol konkrétne návrh na odvolanie vlády Roberta Fica. Vedeli, že nemajú na to dostatok poslancov, nemajú na to dostatok hlasov, lebo napriek tomu, že koalícia nemá istú väčšinu, tak tí rebelujúci poslanci, alebo tí, ktorí momentálne nepodporujú niektoré vládne zákony, tak oni hlavne chcú vyjednávať o svojej pozícii, o svojom dopade na nejaké zákony, rozhodovaní, moc alebo o konkrétnych postoch či ministerstvách. A zatiaľ všetci deklarujú, že sa nechystajú povaliť vládu. Čiže bolo jasné, že neprídu hlasovať s opozíciou. Ale častokrát tú svoju rebeliu prejavujú práve tým, že nehlasujú v parlamente, čiže keďže koalícia nemá istotu tých 76 hlasov, tak častokrát tak viackrát sa stalo teda, že parlament nebol uznašania schopný kvôli tomu. Ale že by to znamenalo pád vlády, to určite nie. Dá se nějak říct, co hlavně vadí těm rebelujícím poslancům, proč už nejsou vlastně zajedno s tou vládou, v čem se třeba rozchází s Robertem Ficem, protože si se nepletu, tak ono se nejedná přímo o poslance Smeru, ale jsou ze SNS a Hlasu, když tak mě doplň oprav.
Áno. A tu si musíme urobiť taký menší návrat do toho, ako táto vládna koalícia vznikla. Na jeseň, na podzim 2023, keď sme mali parlamentné voľby, tak vlastne vyhral ich Smer a strana Hlas, ďalšia koaličná strana, skončila až na 3. mieste. Čo s ohľadom získa necelých 15%, čo s ohľadom na to, že aké boli tie prieskumy, bol nakoniec dobrý zisk. Ale strana Hlas ešte rok pred voľbami bola jasne na 1. mieste a aj vznikala ako premiérska strana. Hlas vznikol vlastne odštiepením od Smeru, kedy po prehraných voľbách Peter Pellegrini chcel vystriedať Roberta Fica na čele strany Smer. On to odmietol. Medzi nimi dvomi už dlhšie funguje vyslovene osobná nevraživosť. A Peter Pellegrini vlastne získal veľkú popularitu spoločnosti, keď nahradil Roberta Fica v roku 2018, potom čo Robert Fico musel odstúpiť po protestoch, ktoré sa konali na celom Slovensku po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Takže oni majú takú komplikovanú osobnú históriu a bola tam dosť veľká rivalita. Peter Pellegrini viedol ten Smer do volieb, do kampane ako jednotka. V 2020 nedopadli dobre, poškriepili sa, odišiel. A začal hovoriť, keďže Smer mal vtedy nejakých 9-10%, tak začal hovoriť, že to je vlastne strana minulosti, Robert Fico je mužom minulosti a že on prináša tú novú sociálnu demokraciu. Lenže vďaka tomu, ako sme tu mali turbulentné obdobie počas vlády Igora Matoviča, kombinácii s pandémiou, potom ešte aj s vojnou, a Robert Fico dokonale využil nálady, ktoré jednak spájali tieto krízy a zároveň mali veľký súvis s úplnou neschopnosťou vlády Igora Matoviča riešiť každodenné konštruktívne problémy tak, aby nezačali všetkým ľuďom liesť na nervy a aby nehľadali akúkoľvek alternatívu. Tak jednoducho Robert Fico na tom naspäť vystúpal a zrazu sa ukázalo, že Peter Pellegrini nebude premiérom, hoci mal takú možnosť. Ak by išiel do vlády s progresívnym Slovenskom, tak tam bola tá možnosť, že oni dokonca, hoci mali viac percent, tak im ponúkali premiérsky post. Ale Peter Pellegrini sa nestal premiérom a tým pádom odišiel zo strany Hlas po tom, čo sa stal prezidentom. Lebo Peter Pellegrini povedal aj pred voľbami, on sa tak nejednoznačne vyjadroval vždy, že či pôjde s tým Smerom alebo s progresívnym Slovenskom. A to vyplývalo aj z toho, aký mal elektorát, lebo časť jeho voličov boli vlastne sklamaní voliči Smeru, pre ktorých bol proste Robert Fico či už opozeraný, alebo mu prestali dôverovať, alebo bol už jednoducho dlho na tej politickej scéne. A časť boli práve tí sklamaní voliči vládnej koalície, čo bolo hnutie Olano, alebo napríklad Smer-rodina, ale tieto strany v roku 2020 volili kvôli tomu, že oni boli proti Ficovi. A teda on mal ten elektorát spojený tak pol na pol. Polovica by bola aj za tú vládu so Smerom a tá druhá polovica voličov by bola za tú vládu s progresívnym Slovenskom, KDH a SAS. Ale takto vôbec to nebolo vlastne v tej strane. Väčšina funkcionárov Hlasu je stále bývalých členov Smeru alebo nominantov Smeru. Prišli tam samozrejme aj iní ľudia, ale mnoho tých štruktúr vlastne ten Hlas prebral pod sebou, takže bolo jasné, že po voľbách bol ten príklon, najmä keď sa oni nemohli rozhodovať a nemohol byť Peter Pellegrini premiér, tak bolo jasné, že Peter Pellegrini Hlas pôjde do vlády so Smerom, ale Peter Pellegrini pred voľbami vyhlásil, že nepôjde do vlády s Robertom Ficom, čo samozrejme chcel nejak dodržať a preto išiel na post predsedu parlamentu. Skadiaľ bola jasná cesta na to, aby sa stal koaličným kandidátom na prezidenta, keďže dotedajšia prezidentka pani Čaputová sa rozhodla neuplatniť si znova mandát, nekandidovať druhýkrát a zároveň Peter Pellegrini bol v tom čase najpopulárnejší politik na Slovensku. Peter Pellegrini vyhral voľby, odišiel, ale na to, aby vyhral voľby, potreboval podporu Roberta Fica a aj Andreja Danka, predsedu SNS. No a Andrej Danko teraz tvrdil po voľbách, že Peter Pellegrini mu za to slúbil, že Andrej Danko sa stane predsedom parlamentu namiesto neho. Ako predseda najmenšej koaličnej strany, ktorá sa ledva dostala do parlamentu, vlastne takto ašpiroval na druhý najvyšší ústavný post, ale v koaličnej zmluve sa jasne uvádza, že post predsedu parlamentu patrí Hlasu. Ďalší taký aspekt, ktorý oslaboval tú pozíciu Hlasu v tejto koalícii a v parlamente bol fakt, že predsedom Hlasu sa po Petrovi Pellegrinim stal Matúš Šutaj Eštok,
minister vnútra, ktorý je však vnímaný aj podľa našich výskumov v NMS, je vnímaný pozitívnejšie voličmi Smeru, než voličmi Hlasu. Že on je, niektorí z tých rebelujúcich poslancov Hlasu ho teraz nazvali vlastne ako, že podpredseda, že správa sa ako podpredseda strany Smer. Ako keby bol podpredseda Roberta Fica. A to presne títo 4 poslanci začali tak niekedy na jeseň v nejakých náznakoch a koncom roka už úplne otvorene hovoriť, že sa im nepáči, kam smeruje strana Hlas, že zo strany Hlas sa stáva vlastne kópia Smeru. A oni vstupovali do modernej sociálnej demokracie, do strany európskeho strihu, ktorá má kontakty s európskymi sociálnymi demokratmi a je to proste moderná stredová sociálna strana, stredoľavicová. Pričom Smer sa už, oni to nazývajú, že je také, že slovenská sociálna demokracia, ale označujeme to aj ako rurálnu demokraciu, rurálnu sociálnu demokraciu, alebo sociálnu demokraciu karpatského typu by sme mohli povedať. To je taká kombinácia sociálnej demokracie a takého, by som povedal, národného socializmu, čo práve Smer predvádza. Čiže títo 4 poslanci, oni začali jasne vystupovať proti Matúšovi Šutavi Eštokovi, proti predsedovi poslaneckého klubu Hlas. Hovorili o tom, že nemajú slobodu, čo sa týka diskusie, že sa od nich očakáva, že budú len stláčať gombíky a nebude sa diskutovať o tom, že majú nejaký iný názor. A začali upozorňovať na to, že strana Hlas sa odkláňa od toho pôvodného étosu tej myšlienky, s ktorou ju Peter Pellegrini zakladal. Teraz by som sa presunul ešte tej strane SNS, lebo to všetko bude mať aj také zaujímavé, pikantné pokračovanie, ale aby sme sa v tom nestratili, potom je tu malá strana SNS, ktorá sa dostala do parlamentu s 5,5%. Dostala sa po 3 rokoch, kedy bola mimo parlamentu, čo sa častokrát koaličným partnerom Roberta Fica stáva, že keď idete s Robertom Ficom do koalície, tak sa proste na druhý raz dostanete do parlamentu. To z Čiech poznáte, Andrej Babiš to má celkom podobne. A SNS sa tak dlhodobo potácala v prieskumoch okolo 3-3,5%. A vtedy Andrejovi Dankovi napadla spásonosná myšlienka, že okopíruje Igora Matoviča a poskladá si svoju kandidátku z rôznych menších strán, z rôznych influencerov. Takže samozrejme, keďže sa jedná o prudko konzervatívnu národnú stranu, tak si vybrali menšie, také už nacionalistickejšie, konzervatívne strany a rôznych influencerov z pochybných YouTubeových kanálov alebo internetových televízií, ktoré sa vyznačovali extrémistickými hostiami, rétorikou, radikálnymi názormi a stopážou jednotlivých relácií okolo 2-3 hodín. Takže vyskladal si takéto rôzne hviezdy na svoju kandidátku, zobral tam rôzne strany menšie, ako napríklad Národnú koalíciu alebo stranu Život. A dopadlo to tak, že po voľbách sa ráno Andrej Danko zobudil a zistil, že je v parlamente, že SNS je v parlamente, ale že keď sa pozrie na ten poslanecký klub, tak za poslanecký klub SNS je tam vlastne jediný člen tejto strany. Keďže tí ostatní členovia jeho strany sú nevýrazní, na čom Andrej Danko dostatočne dlho pracuje, aby všetci okolo neho boli nevýrazní v rámci strany, tak všetci títo influenceri niekedy aj z prostriedku alebo z konca kandidátky jednoznačne prekružkovali všetkých poslancov za SNS. A tam bolo veľmi náročné, že tým, že SNS bol malý partner v koalícii, mala málo ministerských postov, dokonca jedno ministerstvo športu a cestovného ruchu sa pre nich muselo vymyslieť, aby to nejak matematicky vychádzalo, a Andrej Danko dlhodobo hovoril, že podpora športu a cestovného ruchu je jeho doménou. Keď sa pozrieme možno na nejakých ľudí blízkych strane SNS a niektorých aj proste sponzorov a podporovateľov tejto strany, tak vieme, prečo je to doménou a ťažiskovým objektom strany SNS. Tak dostali 3 ministerské posty a vlastne Andrej Danko urobil to, čo urobil aj v roku 2016, že na ne nenominoval straníkov.
že on vlastne dal nestraníkov na tieto ministerstva, konkrétne jedna frakcia, ktorá bola Martina Šimkovičová s Petrom Kotlárom ako poslanci, tak Peter Kotlár zostal v parlamente, ale Martina Šimkovičová sa stala ministerkou. Potom Tomáš Taraba sa vlastne stal ministrom životného prostredia a ďalší jeho dvaja poslanci zo strany Život sa stali štátnymi tajomníkmi. Jeden aj na ministerstve kultúry, ale tam už aj Martina Šimkovičová sa hanbila za to, čo vyvádza, tak ho potom posunuli vlastne na ministerstvo životného prostredia. A jednoducho Huliakovi, poslancovi, ktorý je šéf Národnej koalície a má ďalších dvoch kandidátov tam ešte, čiže troch poslancov dokopy, tak jemu nezostalo žiadne ministerstvo, lebo on má byť pôvodne ministrom životného prostredia, ale prezidentka tento návrh, pani prezidentka Čaputová tento návrh vetovala a neschválil ho kvôli tomu, že on je predseda slovenských poľovníkov a kampaň si vlastne postavil na tom, že ide strieľať medvede, vlky a takýmto spôsobom, no, k írečitým slovám nemal ďaleko, je to starosta takej veľmi svojráznej stredoslovenskej obce medzi Zvolenom a Detvou, ktorá sa volá Očová a tam si ho teda pochvaľujú, ale väčšina ľudí proste nad jeho rečami alebo nad jeho agendou dosť krúti hlavou, ale ten výtlak tých 50-60 tisíc hlasov, ktoré priniesol, tak mu stačil na jasné prekružkovanie. Skoro aj či už Tomáš Taraba, alebo aj pán Huliak prekružkovali aj Andreja Danka. Čiže tá pozícia SNS bola fakt slabá. No a Huliak počase zistil, že on sa k tomu ministerstvu tak skoro nedostane, lebo opäť vraj tu bola zákulisná dohoda, že keď sa stane Peter Pellegrini prezidentom, takže Tomáš Taraba pôjde preč z toho ministerstva a dostane ho Huliak, ktorý ho mal sľúbené. A aby to nebolo úplne zamotané, tak ešte sa tu pridáva teraz jeho materská strana Národná koalícia, ktorá sa začala dožadovať toho, že OK, ale nás tu vlastne, sme tu SNS, všetci si myslia, že sme politici SNS, ale my sme strana, ktorá má cca 2000 členov, čo vôbec nie je málo na slovenské pomery a aj na to, koľko členov majú v súčasnosti politické strany. Takže oni sa začali dožadovať treba z toho, aby ten poslanecký klub sa nevolal len poslanecký klub SNS, alebo by to bol poslanecký klub SNS Národnej koalície. A s týmito požiadavkami a vraj tam opäť bola nejaká zákulisná dohoda, ktorú Andrej Danko oddiaľoval. A tak sa teda Rudolf Huliak na jeseň minulého roka, teda na podzim pre české publikum minulého roka sa zastavil a povedal, že nie a títo traja poslanci nebudú hlasovať s koalíciou do momentu, kým nebude vyhovené jeho požiadavkám. Dostalo sa to do takej absurdnej roviny, že títo dvaja politici, Rudolf Huliak a Andrej Danko, sa prestali spolu zhovárať. Andrej Danko vrátil dar, ktorý dostal na narodeniny od Rudolfa Huliaka. Mu ho vrátil naspäť. Aj iní poslanci z klubu usudzujú a hodnotia, že proste títo dvaja ľudia nemôžu byť spolu v jednej miestnosti. Čo je dosť komplikované, keďže Rudolf Huliak so svojimi 3 poslancami sa dožaduje napríklad účasti na koaličnej rade. Takže je ťažké fungovať, keď máte tesnú väčšinu v parlamente a dvaja aktéri nedokážu byť spolu v jednej miestnosti. No a takto sú tieto dve menšie koaličné strany vlastne zaseknuté. Jedna prišla o 4 poslancov, respektíve ešte nie, 2 medzi tým vylúčili už zo strany. A to je teda strana Hlas, tam vylúčili poslanca Migaľa a poslanca Šalitroša. Podľa toho Migala sa im aj hovorí, že niekedy, že Migaľovci. Ale sú tam ďalší 2 poslanci, ktorých ešte nevylúčili, lebo vedia, že to by už teda tá koalícia úplne prišla o väčšinu. No a poslanci okolo Rudolfa Huliaka už povedali, že oni proste sa nebudú rozprávať s Andrejom Dankom, lebo to nemá zmysel. A že oni sa chcú rozprávať s Robertom Ficom. Hovorí sa teraz, že pri nej sú nejaké riešenie, že ako keby budú že v odzovkách pridružení k poslaneckému klubu Smer. No, to bolo ešte vtipné, že oni vlastne odišli z poslaneckého klubu SNS, ale poslanecký klub SNS mal 10 členov. Podľa zákonov na Slovensku a podľa rokovacieho poriadku poslanecký klub musí mať minimálne 8 členov.
A keďže odišli 3 poslanci z klubu SNS, tak by mal 7 členov. Čo by bol problém, lebo už by si nikde nemohli písať skratku. SNS neboli by vlastne súčasťou poslaneckého grémia, ale bol by to problém aj pre koalíciu, lebo rokovací poriadok hovorí, že niektoré procedurálne návrhy, napríklad odsunúť na neurčito akýkoľvek bod rokovacieho programu, môžu po dohode zástupcovia 3 poslaneckých klubov. Čiže aj Smeru sa hodilo, aby SNS ten poslanecký klub zostal, a tak poslali jedného svojho poslanca na hosťovanie do klubu SNS, aby im vlastne zostalo tých 8 členov. Čiže a on tam nechodí, on chodí ďalej na poslanecké kluby Smeru, je to človek, ktorý blízky k Robertovi Ficovi. Robert Fico si od neho prenajímal byt, v ktorom býva momentálne, potom si ho od neho aj kúpil pod trhovú hodnotu údajne. Tak títo ľudia jednoducho fungujú spôsobom, kedy sa nerozpráva jeden s druhým, majú medzi sebou neskutočné škriepky, viacerí z nich sa na seba urážajú, hovoria o tým druhom, že klame, že nemôžu byť spolu v jednej miestnosti, a to všetko pri väčšine 4 hlasov v parlamente. Tak děkuju za tady tohle shrnutí Slovenska od voleb v roce 2023. Věřím, že pro mě i pro spoustu dalších lidí, kteří samozřejmě sledujeme, co se děje na Slovensku, ale je pravda, že takové ty denní věci nebo takové ty problémy, které jsou asi v každé zemi, tak nám unikají. Jakou vlastně roli teďka má v tom všem Robert Fico? Ten se snaží pomocí těch různých taktik udržet u moci, aby opozice nemohla hlasovat o nedůvěře vládě, přestože pravděpodobně proto stejně nemá dostatek hlasů, a myslí si třeba Robert Fico, že by dokázal zase ty znesvářené strany nějak dát dohromady, nebo spíš vidí tu cestu v nových předčasných voľbách? No to je presne otázka, lebo samozrejme Robert Fico nemôže hovoriť, že idem povaliť vládu a idem to položiť a poďme do predčasných volieb, lebo jedna z hlavných devíz vládnutia Roberta Fica historicky je, že všetky jeho vlády dovládli 4 roky, respektíve prešli rekonštrukciou a dokončili ten mandát. Vláda Roberta Fica nikdy nekončila predčasnými voľbami. Za to posledná stredopravá vláda, ktorá dovládla do konca svojho mandátu a neskončila predčasnými voľbami, bola vláda Mikuláša Dzurindu, prvá jeho vláda do roku 2002. Odtedy sme vlastne mali druhú vládu Mikuláša Dzurindu, ktorá mala predčasné voľby kvôli KDH, vládu Ivety Radičovej, vládu Igora Matoviča, Eduarda Hegera a potom ešte jednu úradnícku vládu. Takže Robert Fico ich garantom tejto stability, ale zároveň vidí, že s takýmito počtami a v takejto konštelácii sa asi zjavne vládnuť nedá. Preto aj keď bola vlastne obmedzená tá rozprava v parlamente a neotvorená schôdza, čo sa týka odvolávania, tak nepovedal by som, že by sa bál o to, že bude odvolaný, ale veľmi účinne zamedzil tomu, aby sa rozprávalo o jeho zlyhaniach. O zlyhaniach tejto vlády, o tom, o čom hovorí opozícia, vlastne utiaľ im ten priestor v parlamente na to, aby hovorili o tom, čo vidia aké problémy vidia na vládnutí Roberta Fica, prečo si myslia, že by jeho vláda mala skončiť, a veľmi sa vyhol tým titulkom tej kritike, ktorá by zaznievala v parlamente. A to v súčasnosti to nebuďme naivní, že veľa ľudí pozerá vlastne záznam z parlamentu, ale z toho sa už v súčasnosti robia výborné videá na sociálne siete, krátke, úderné, a sú niektorí poslanci, ktorí si vyslovene tie svoje výstupy pripravujú preto, aby dobre vynikli na sociálnych sieťach, prípadne aj v rámci niektorých faktických poznámok. Využíva to už viacero opozičných hnutí v súčasnosti a strán na Slovensku. Takže tá rozprava má aj dosť taký vedľajší efekt, že to, čo zaznie v tom parlamente, sa dostáva k 100 000 ľudí a nemajú to vôbec pod kontrolou. Čiže oni vlastne utiali túto diskusiu. Na druhej strane ale Robert Fico už teraz jasne hovorí, ako keby
mám pocit z tých jeho vyjadrení, že akoby to bol taký damage control trošku, že OK, schýľuje sa to k tým predčasným voľbám, ale už dopredu hovorím, že ja za ne nemôžem. A teraz mal také vyjadrenie, že nie, ak sa aj táto vláda rozpadne, nebude to vina Smeru, ale bude to vina menších koaličných partnerov. On dal predsedom týchto strán ultimátum, že do 4. února do začiatku rokovania únorovej schôdze Národnej rady si majú vlastne vyriešiť tieto počty a majú garantovať väčšinu v parlamente. Hovorí, že on za to nemôže, Smeru sa to netýka, lebo Smer je pevný ako skala. To bolo jeho vyhlásenie spred pár dní na tlačovke. Čiže mám pocit, že už sa snaží trošku, že má aj on ten dojem a pocit, že toto asi ďaleko nepôjde a že dlho to nebude trvať a už začína poukazovať, že koho to môže byť vina. Lebo druhá možnosť, ktorú on pripúšťa, je rekonštrukcia vlády, ale tam jasne naznačil, že to by bola taká rekonštrukcia vlády, ktorá by tých koaličných partnerov buď neskutočne bolela politicky a keď vidíme tie ich vzťahy, tak možno aj osobnostne a emocionálne. Niektorí teda poprední predstavitelia týchto strán by prišli o svoje posty a to by vyvolalo určite nielen politickú nevôľu, ale že zároveň, že by sa jasne zmenili tie posty v parlamente a tie počty vo vláde, lebo keď si zoberieme vlastne pomer tých hlasov, tak Smer aj Hlas majú rovnaký počet ministrov, ale Hlas má výrazne menej poslancov. To bol vtedy taký ústupok, že vlastne za to, že išli do tej vlády s Robertom Ficom, že neprijali tú premiérskú ponuku. Takže vlastne Smer aj Hlas majú rovnaký počet ministrov, len teda, že o jedno kreslo vo vláde má Smer viac, lebo Robert Fico je premiér a tým pádom Peter Pellegrini má tiež tú 8. funkciu, po 7 ministrov, že on bol ten predseda parlamentu. No a SNS dostala vlastne 3 kreslá a teraz tak zaujímavo v jednej diskusii povedal Robert Fico, že ak by sme to teda mali prepočítať, SNS má 7 poslancov a majú 3 ministerské kreslá, tak kebyže to zoberieme pomerovo, tak pri takom počte poslancov by sme my museli mať 18 ministrov v tej celej vláde, čo ani celá vláda nemá. Takže povedal, že buď príde taká rekonštrukcia, po ktorej možno aj sami tí koaliční partneri povedia, že toto nie a že dajú sami návrh na rekonštrukciu vlády, alebo jednoducho si to budú musieť odsúhlasiť sami, keď sa dohodnú. Lebo tie počty, akože, dobre, vyzerá to tak, že Andrej Danko ten sa už ani nesnaží, že tento už necháva na Roberta Fica a poslanci Hlasu, no minimálne tí dvaja, ktorých vylúčili, tak za posledné 2 dní mali v médiách také ostré rozhovory. Môžem citovať jedného z poslancov, ktorý dnes mal taký krásny výrok, keď sa ho pýtali, ako bol spokojný s tým, keď hlasoval za novelu trestného zákona, proti ktorej boli aj veľké protesty a ktorá vlastne do veľkej miery opozícia kritizovala to, že prinesie zbavenie obvinení pre veľa politikov z Smeru a Hlasu, ktorí boli obvinení alebo funkcionárov z doby tej ich vlády, tak povedal, že na toto nie je hrdý, ospravedlnil sa ľuďom a že po hlasovaní, toto bol jeden zo zákonov, za ktoré keď som zahlasoval, som sa potom musel ísť vyvracať. To povedal dnes ešte stále vraj koaličný poslanec. Takže Robert Fico vyzval aj Andreja Danka, aj Matúša Šutaja Eštoka, aby si urobili vlastne poriadok vo svojich poslaneckých kluboch, ale zatiaľ sa im to veľmi nedarí a preto oni hovoria, že má zasiahnuť Robert Fico a on na to reaguje, čo ja s tým mám. Že to nie je jeho práca, takže buď má za tým nejaký ďalší plán, alebo sa mu to proste nechce riešiť, ale ja tam vidím koncovku tu istú. No, já jsem se díval, když Robert Fico po nějaké tiskové konferenci odpovídal novinářům na otázky, což a musím jako přiznat, že mě až, nevím, jestli šokovalo, ale to, jak on s nima jednal, tak
jako bohorovně, nebo že je má prostě úplně v hrsti. Nevím, jestli to říkám úplně jako správně, nebo jestli jsi to tak vnímal taky, nebo jestli víš, o čem mluvím, ale každopádně bez Roberta Fica se teda asi zdá se na Slovensku toho moc neodehraje. Nicméně, jestli se nepletu, tak poslední výzkum NMS Market Research na Slovensku ukázal, že by Robert Fico nesestavil příští, nebo v případě předčasných voleb znovu koalici, tak je možné, že ta jeho pozice není tak silná, jak by třeba on rád byl, kdyby byla? No, to je síce pravda, že sa ukazuje, že podľa nášho aktuálneho lednového volebného modelu by Hlas, Smer a Republika, mimo parlamentná strana, ktorá sa tesne nedostala a vlastne je to taká akože extrémnejšia nacionalistickejšia verzia SNS. Takže tieto tri strany by nemali väčšinu a potrebovali by na to buď ďalšieho koaličného partnera, ale komplikované by to bolo aj pre strany súčasnej opozície zložiť tú vládu, lebo by to znamenalo, že by sa museli stretnúť progresívci, kresťanskí konzervatívci, ekonomickí pravicoví liberáli a Igor Matovič. A to je ten kameň úrazu, že ako som spomínal, že až tá cesta do Moskvy a to spochybňovanie členstva Slovenska v západných štruktúrach znamenalo, že sa všetci tí poslanci postavili vlastne na jednu kameru a stáli tam na jednom mieste a všetci do jedného podporili ten návrh. Ale aj tam musela byť taká dohoda, že Igor Matovič musel stáť vzadu. A na druhý deň vyšiel článok v jednom médiu Aktuality, kde rozhovor s Igorom Matovičom, ktorý povedal, že dobre, ja som išiel dozadu, ale aj tak môj predseda poslaneckého klubu to celé dohodol a progresívci vlastne sú na nič opozícia a my sme opozícia. Takže Igor Matovič má v podstate teraz takého žolíka alebo čierneho Petra a takú blokačnú menšinu by som povedal, že on aj teraz v jednom rozhovore povedal, že on bude hovoriť pravdu, tak ako to vidí, a ak to má znamenať, že on sa rád pridá pri zostavovaní vlády, ale nebude robiť nejaké kompromisy. Keď ho kvôli tomu nebudú chcieť a bude niekde v kúte v opozícii, tak to berie. Lebo totiž to v súčasnosti ani len koaliční politici nechcú chodiť do diskusí s zastupiteľmi hnutia Slovensko, to je premenované Olano. Ale s Igorom Matovičom sa tam už, že duplom nechce nikto objaviť, nevolajú ich ani opozičné strany, keď robia protesty, hoci klub hnutia Slovensko je druhý najsilnejší poslanecký klub v opozícii, tak nevolajú ich na protesty, nerobia s nimi žiadne tlačovky. Keď je tam tá tlačovka nejaká taká, že je tam aj niekto hnutia Slovensko, tak to určite nie je Igor Matovič. A vždy je to len cez nejaké kompromisy a s takým škrípaním zubami. Aj teraz vlastne, keď urobili toto gesto a boli potom cez víkend politické diskusie, tak v nich bol vlastne predseda Progresívneho Slovenska Michal Šimečka a v ďalšej diskusii hneď o hodinu neskôr bol predseda Slobody a Solidarity Branislav Gröling a obaja povedali, že tú budúcnosť vlády po voľbách vidia bez Igora Matoviča, že proste s ním vo vláde si to nevedia predstaviť, lebo Slovensko videlo, čo to znamená mať Igora Matoviča vo vláde podľa nich a nechcú si to zopakovať. Já, když teďka mluvíš o Igorovi Matovičovi, jak si musím vzpomenout na ten dokument o Zuzaně Čaputové, jak on tam přijde, odevzdá tu demisi a pak ještě někdo někam jde si zatelefonovat a zase vytrhne a jde s ní zpátky, takže jakoby asi, jestli to chápu dobře, tak ho ty ostatní strany neberou jako spolehlivého partnera. Nie. Igor Matovič začínal ako premiér vlády s ústavnou väčšinou. Po 15 mesiacoch na tlak ostatných koaličných strán a najmä teda Slobody a Solidarity sa musel zdať postup premiéra. A potom bola vláda Eduarda Hegera, čo bol to vtedajší minister financií. Igor Matovič išiel na ministra financií a po roku sa Sloboda a Solidarita jednoducho
vyjadrila, že ani toto nefunguje, ani to sa nedá. Igor Matovič je človek, ktorému neskutočne raketovo padla dôveryhodnosť z jedného najdôveryhodnejších a z jasného víťaza volieb, lebo však zoberme si, od roku 93 na Slovensku dokázali parlamentné voľby vyhrať iba traja politici. Mečiar, Fico alebo Matovič. Vlastne za tých 25 rokov nikto iný nevyhral tie voľby, okrem týchto troch politikov. A teraz strih 5 rokov neskôr a Igor Matovič má popularitu na úrovni možno nejakých 10%, teda dôveryhodnosť, pardon. A strana Slovensko sa dostala do parlamentu s necelými 9%, avšak tiež to bola opäť taká volebná koalícia viacerých strán a tie percentá, oni sa pohybovali pod tou hranicou 7%, čo je u nás pre volebné koalície, ale nakoniec ich vystrelilo v tej kampani potyčka Igora Matoviča s Robertom Kaliňákom, keď vlastne im prišiel Igor Matovič narúšať meeting. 2 roky dozadu ešte premiér úradujúci, prišiel s megafónom na veľkom aute narúšať meeting a nakoniec sa s Robertom Kaliňákom pobil. A bolo to tak zaujímavo streamované, že zjavne boli pripravení na to, že to spôsobí rozruch a rozruch to spôsobilo. My sme videli aj na dátach, že keď sa pozreli aj na napríklad tie analytické dáta, čo sa týka Google a vyhľadávania jednotlivých informácií, tak to bola vec alebo situácia alebo moment z kampane, ktorý najviac zarezonoval pred tými voľbami a videli sme, že na nasledujúci mesiac proste hnutie Olano poskočilo a dostalo sa až k tým 9%. Igor Matovič je proste pre väčšinu politického spektra nevyspytateľný. On sám seba označuje ako obyčajného človeka, ako človeka z ľudu. A je to ale úspešný podnikateľ, treba povedať. Človek, ktorý si vybudoval svoju kariéru najprv tú pracovnú, a potom a podnikateľskú a potom aj tú politickú na svojich bezplatných inzertných novinách, kde písal dlhodobo stĺpčeky a vlastne on sa dostal do parlamentu na kandidátke SAS ešte v roku 2010. Čiže Igor Matovič je tiež už v politike 15 rokov a keď mal možnosť vládnuť, tak ukázal, že ostatné strany s ním nechcú vládnuť. Jednoducho, že je to dosť veľký predpoklad na to, aby tá vláda nebola stabilná a funkčná. Mě napadlo, že vlastně pokud to bude poslouchat třeba český premiér Petr Fiala, tak by měl vlítnout na nějaký meeting Andreje Babiše a udělat tam nějaký pořádný rozruch, že to asi voliči mají rádi, ale myslím si, že Petr Fiala takový úplně nebude. Já jsem se chtěl ještě vrátit k tomu, k té vládní krizi, nebo jak to nazvat. Jakou roli v tom sehrává Peter Pellegrini, protože on bude mít předpokládám nějaké vztahy jak v Hlasu, tak ve Smeru, snaží se to nějak uklidňovat nebo tomu nechává volný průběh a rovnou si dovolím takovou podotázku, zaznívají třeba teď častěji hlasy směrem třeba k Zuzaně Čaputové, že vidíte, kdybyste kandidovala, tak tohle by se třeba nestalo? Začnem od konca. Čo sa týka Zuzany Čaputovej, ona sa stiahla z verejného života na Slovensku, len sporadicky sa k niečomu vyjadruje, dokonca by som povedal, že asi častejšie teraz máte možnosť vidieť, diskutovať alebo rozprávať u vás v Českej republike. Dlhšie pôsobila aj na univerzite v Stanforde, takže ona sa k tomu nejak nevyjadruje a to dianie je také turbulentné, že áno, časť ľudí nostalgicky zaspomína za Zuzanou Čaputovou, ale karavana ide ďalej a ten politický život je neúprosný. Jednoducho tá nejaká nostalgia za ňou nie je. Čo sa týka Petra Pellegriniho, on sa dlhšie už snaží tváriť, že je nestranický prezident, ale viacero indícií a priamých faktorov ukazuje, že nie. Často mu to pripomína aj Robert Fico, že áno, je to nestranický prezident, ale bol zvolený vďaka nám, podporil ho Smer, kebyže ho nepodporí Smer a SNS, tak vlastne sa tým prezidentom nestane. A to častokrát pripomína z toho dôvodu aj Robert Fico podporoval na začiatku ten nárok Andreja Danka na ten post predsedu parlamentu. No on uznával, že tá SNS si to odpracovala, že bez tých voličov SNS by sa prezidentom nemusel stať. Peter Pellegrini sa tvári, že
teda minimálne snaží sa navodiť zdanie, že on sa už odstrihol od Hlasu, ale práve jeden z poslancov, ktorí boli vylúčení, pán Migal, urobil teda v nedeľu rozhovor, kde povedal, že Peter Pellegrini tam má svojho ministra školstva Tomáša Druckera, cez ktorého riadi naďalej Smer, a že vlastne odhalil aj to, že keď mal teraz riadi Hlas. Ospravedlňujem sa za tento brept, ale snáď mi bude odpustené, častokrát rovnaký brept urobil aj sám Peter Pellegrini. Klidně to můžem vystříhnout, jestli chceš, a klidně to můžeš říct znovu, ale... Nie, to je kľudne aj s tým odôvodnením, lebo nájdeš strašne veľa videí, kde Pellegrini hovorí, že je predseda Smeru a potom Hlasu. Takže to je také symptomatické. Jasne. A pán poslanec Migal povedal teraz v rozhovore, že Peter Pellegrini sa zúčastnil pracovného snemu strany Hlas, kde mal prejav, o čom ale strana Hlas vôbec neinformovala. Takže človek by povedal, tak hovoril, že tam bol tak na tajňáša. A až teraz to museli spätne priznať. A ten jeho veľmi, veľmi pikantný rozhovor, ktorý urobil pre denník N, čiže o médium, kde napríklad časť členov vlády za Hlas, samozrejme, že nikto zo Smeru ani z SNS vôbec nechodia, ani im neodpovedajú. Majú voči ním ostrú retoriku na čele s Matúšom Šutajom Eštokom. Ten je v tomto úplne rovnaký ako Robert Fico alebo Andrej Danko. Tak jednoducho on v tom denníku N povedal, že Peter Pellegrini naďalej riadi Hlas. Nie je to žiadny nezávislý prezident, ale je to stranický prezident. On aj má akože funkciu zakladajúceho čestného predsedu strany, že sa môže k nejakým veciam vyjadrovať, ale vidíme, že to prepojenie je stále väčšie. To neznamená, že by nebol nikdy kritický k tejto vláde. Treba povedať, že napríklad začiatkom roka jasne kritizoval v svojom takom prvom rozhovore Roberta Fica za cestu do Moskvy. Ak nič nepriniesla, ak by to bola len samoučelná cesta pre nejaké PR a fotky. Hovoril o tom, že vláda pod vedením Roberta Fica až príliš intenzívne rieši zahraničnú politiku a nevenuje sa tej domácej politike a vlastne odkláňa sa od riešenia problémov bežných ľudí, že toto vláde vyčíta. Ale to, keď si spätne zoberieme, tak to bolo vlastne jeho posolstvo aj ako predsedu strany Hlas. Čiže on samozrejme, Peter Pellegrini sa nevymenil. Peter Pellegrini bol vždy politický funkcionár. O to zaujímavejšie je, že teraz vlastne prišiel s kritikou týchto 4 rebelujúcich poslancov, keď im vyčítal, že im nejde vlastne o ten program strany, že sa zaštiťujú jeho menom, tou ideou Petra Pellegriniho, ale že im ide iba o funkcie. Povedal to Peter Pellegrini, ktorý je niekoľkonásobným ministrom, premiérom, predsedom parlamentu a momentálne prezidentom. Je to historicky prvý politik, ktorý na Slovensku zastával 3 najvyššie ústavné funkcie. Ale jemu o funkce nešlo nikdy určite. To musia posúdiť ostatní. Každopádne Peter Pellegrini hovorí, že pretrhal tie väzby, ale niektoré tie náznaky a vyjadrenia niektorých ľudí jednoducho hovoria, že nie. A ja som bol veľmi zvedavý, teraz vo februári vlastne mala byť plnohodnotná schôdza parlamentu, ale koalícia sa ju snaží veľmi okresať kvôli tomu, že len tie veci, ktoré nevyhnutne musia schváliť, čo sú zákony dohodnuté po štrajku zdravotníkov, ktoré sme mali koncom roka, keď hrozili výpovediami, tak tie majú vlastne deadline schválenia do marca. Inak zdravotníci znova podávajú výpovede. A potom je tam ešte novela stavebného zákona a pár takých vecí z implementácia nejakých európskych smerníc, ktoré proste sa musia v tom februári stihnúť. Bolo naplánovaných strašne veľa vecí, boli naplánované personálne voľby rôzne, ktoré už v parlamente stoja 3/4 roka. Nemáme napríklad radu verejnoprávneho média, nemáme predsedu parlamentu už takmer rok, nemáme zvoleného ústavného sudcu, rôzne funkcie, ktoré stoja kvôli tomu, že vlastne koalícia sa nad nich zasekla a nevedia sa na tom dohodnúť. A okrem iného vo februári mal vystúpiť aj prezident v parlamente so správou o stave krajiny.
Všetky tieto veci sa zjavne až na tie zdravotnícke a stavebné zákony odkladajú, lebo koalícia si pri nich nie je istá väčšinou a nechávajú si čas do marca, aby si to nejak usporiadali, ale uzaznievajú hlasy, že možno, ak to ani teraz, ak by to už teraz vo februári nedali, takže možno do toho marca ani čakať nebudú, uvidíme. No ale každopádne, ak by malo prísť k predčasným voľbám, tak môže k ním prísť iba dvomi spôsobmi. Buď parlament nebude 3 mesiace uznašania schopný a potom ich vyhlasuje prezident, alebo si ich odsúhlasí parlament ústavnou väčšinou vo forme ústavného zákona, čiže 90 hlasmi zo 150. A to nejde bez toho, aby aspoň jeden z dvojice klubov Smeru alebo Hlasu za ne nezahlasoval. Čiže skratke by som povedal, že ak budú na Slovensku predčasné voľby, tak to musí byť so súhlasom Roberta Fica. Bez toho sa nestanú. Dvě poslední takové otázky nebo okruhy, které mě napadají. Už Robert Fico vysvětlil, co vlastně dělal nebo proč žil za Vladimírem Putinem, protože je vidět, že na Slovensku mu to rozhodně kredit nepřidalo. Ako u koho? My sme nedávno spolu pre televíziu Markíza realizovali prieskum, kde sme sa pýtali, či ľudia súhlasia s týmito cestami do Ruska, alebo nesúhlasia, lebo po Robertovi Ficovi začiatkom roka tam išiel práve aj Andrej Danko, Tibor Gašpar spomínaný, viacero poslancov zo Smeru a Hlasu, zo Smeru a SNS, poslanci Hlasu tam nešli. Taká pikoška, tí rebelujúci poslanci chceli ísť do Kieva, aby ukázali, že táto vláda vie ísť aj, že táto garnitúra súčasná koaličná má aj takéto smerovanie, ale nedostali sa tam. Takže, ale teda späť k Robertovi Ficovi, jeho návšteve Moskvy. On hovorí, že tam bol vyjednávať plyn. To je celku diskutabilné, lebo dojednať plyn v Rusku v momente, keď nám ho nechce púšťať Ukrajina, je otázne, že či to malo nejaký efekt, teda či to mohlo mať nejaký efekt, vieme, že to efekt žiadny nemalo. A zároveň buď tam išiel dojednávať niečo iné, o čom nevieme, alebo tam išiel si robiť iba promo, aby sa ukázal svojim voličom, aby si možno získal ďalších voličov, lebo keď sa pozrieš na náš januárový volebný model, tak z neho jasne vidieť, že je tam postupný trend, že časť nespokojných voličov Smeru a vládnej koalície prechádza k mimoparlamentnej republike. A to sú tí ľudia, na ktorých je táto vláda málo rázna. Oni by si prijali proste niečo ráznejšie, aktívnejšie, byť aj proti opozícii, proti médiám, proti mimovládkam. Jednoducho Robert Fico naskočil už pred voľbami na túto retoriku krajne pravicovú a časť tých voličov sa pýta, no tak kedy príde ten revanš, kedy príde tá odplata. Tu sa budovala kampaň na nejakej odplate a tá ako keby neprichádza, alebo nie je úplne taká, nie je úplná, by som povedal. A na to vlastne kritizuje ich mimoparlamentná republika, že Smer je málo rázny. A najmä medzi voličmi republiky, ale už aj medzi voličmi Smeru je veľa ľudí, ktorí schvaľujú túto cestu do Ruska. Takže to bolo niečo, čo bolo aj pre domáce publikum. A to, že to vyvolalo takúto búrku opozície, možno nečakal, že to Robert Fico, že to vyvolá až takéto protesty, ale vlastne presmerovanie tej diskusie na medzinárodnú politiku sa Robertovi Ficovi môže hodiť s ohľadom na to, že teraz od januára tohto roka začala platiť konsolidácia na Slovensku, konsolidačný balíček v hodnote 2,7 miliardy eur, kde išli hore viaceré dane, išla hore DPH, rôzne spotrebné dane, daň z cukru, znižoval sa rodičovský bonus pre rodiny s deťmi. Je tam viacero opatrení, ktoré ľudia pocítia v peňaženkách. Hovorí sa, niektoré prepočty uvádzajú, že ročne to môže byť pre rodinu s 2 deťmi aj okolo 1,000 eur, čo už vlastne nie je nezanedbateľná suma. A táto vláda nastupovala s tým, a to bol akože špeciálne sľub Hlasu, že znížia cenu potravín.
po tej rekordnej inflácii, no ale ukazuje sa, že áno, teraz kvôli DPH išli ceny potravín dole, ale celkovo sa im tento sľub nedarí naplňať a búria sa učitelia, búria sa policajti, lekári boli v štrajkovej pohotovosti. Do toho tu máme viacero bezpečnostných hrozieb, ktoré odborníci hovoria, že nie sú adekvátne riešené, ako napríklad systematické bombové vyhrážky pre základné a stredné školy. Narastá agresivita, viaceré zlyhania polície. Teraz napríklad musel odstúpiť policajný prezident po tom, čo sa ukázalo, že keď sme mali ten minulý týždeň ten útok s nožom z Spišskej Starej Vsi na gymnáziu, tak vyšlo najavo, že ten deň vlastne učiteľka, zástupkyňa riaditeľa, ktorá nakoniec bola jednou z obetí tohto útoku, tak bola na polícii a žiadala tam ochranu proti tomuto žiakovi. Ale policia akoby nekonala, takže... Polícia nekonala, akože je to komplikovanejšie, oni to aj ponúkli, ona nakoniec povedala, že nie, ale to nemá byť na posúdení možnej obete, že či chce ochranu alebo nie. Jednoducho nevyhodnotili tak tú hrozbu a skončili tam viacerí funkcionári. Ale dejú sa tu minimálne diskutabilné rôzne policajné zásahy, sú prípady, kde sa stalo, že človek po tom, čo bol predvedený na políciu, tak tam utrpel také zranenia, že neskôr na ich následky zomrel v Košiciach. A s týmto ako keby tá vláda nerobí takmer nič. A odkláňa tú kritiku preč a preto vidím, že jeden z dôvodov, prečo Robert Fico bol v Moskve, mohol byť aj, aby odklonil túto domácu debatu, o ktorej napríklad malo byť aj to odvolávanie v parlamente, aby ju odklonil na tú medzinárodnú scénu, ktorá je predsa tak polarizovanejšia a možno aj keď nepresvedčí tých opozičných voličov, ale na tej retorike zahraničnej si dokáže konsolidovať to svoje vlastné voličské spektrum, ten svoj elektorát. Že tam sú pomerne jednotní. Zatiaľ, čo keď sa pozrieme na tie ekonomické faktory, tak aj jeho voliči a voliči koaličných strán začínajú pociťovať tie konsolidačné opatrenia a mohli by začať čoraz viac počúvať na slová opozícia, na tú kritiku, ktorá vlastne prichádza. No a moje poslední otázka, to jméno už tady zaznělo, Michal Šimečka, vlastně předseda Progresivního Slovenska. Dá se říct, jaká je vlastně ta jeho role? Myslí si, že vlastně vyrostl v toho lídra nebo v někoho, kdo dokáže jasně Slovákům ukázat, že on je připravený převzít tu zodpovědnost a tu zemi třeba z krize vyvést? Je podle tebe dostatečně aktivní a tak? Nebo jak bys zhodnotil zatím to jeho počínání? Za čo mu treba pripísať kredit je, že keď Michal Šimečka preberal Progresívne Slovensko, tak tá strana mala 8%. Vo voľbách ich bolo 18, momentálne 22 až 24, v závislosti od konkrétneho mesiaca a prieskumu či volebného modelu. A to, či je pripravený viesť krajinu a niečo zmeniť, no lídrov tvoria až okolnosti. Z môjho pohľadu mal jeden taký moment, keď bol vlastne teraz odvolávaný z postu podpredsedu parlamentu, kde prišlo viacero obvinení na to, že jeho okolie je nejak ako keby previazané s rôznymi finančnými dotáciami, či už jeho manželka alebo jeho matka. A boli tam dosť silné útoky z strany vládnej koalície vlastne na jeho osobu a nakoniec ho vlastne ako opozičného podpredsedu parlamentu odvolali a tento post tiež nie je obsadený, lebo opozícia si tiež povedala, že OK, keď ste nám ho odvolali, tak my si počkáme, ako budete riadiť schôdzu traja. Keďže stále nemáme ani toho predsedu parlamentu a vlastne jeden z podpredsedov je poverený predsedaniu parlamentu. Takže v tomto momente sa Michal Šimečka ukázal že to zvládol s odsťou, zvládol to dobre to odkomunikoval, ale to, či dokáže riadiť krajinu, či dokáže zmeniť, či dokáže v nejakej podobe zjednotiť tú opozíciu a
najväčší challenge podľa mňa, či dokáže zostaviť vládu, ktorá by vydržala 4 roky. Tak to samozrejme ukážu až okolnosti. Nie je to taký ten typický homopolitikus, taký ten populárny líder, ktorý na Slovensku vyhráva voľby. Keď si zoberme fakt toho Vladimíra Mečiara, Roberta Fica, Igora Matoviča, sú to výborní rétori, ale takí ako keby rétori trošku z ľudu, ktorí sa mu vedia prihovoriť a dokážu vycítiť tie nálady spoločnosti. Naproti tomu Michal Šimečka má vyštudovaný Oxford, bol podpredseda Európskeho parlamentu. Predsa len je to taký ten politik, by sa povedal, takého, že západného strihu, ktorý dáva dôraz na iné veci, hovorí trošku iným slovníkom a nie je možno taký ten, ktorý by strhol ten dáv na prvú, ale momentálne sa mu darí kumulovať dosť veľký potenciál, najmä kvôli tomu, že Progresívne Slovensko je jediná strana, ktorá reálne dokáže ten Smer poraziť. Keď sa pozrieme aj na skladbu toho elektorátu, veľká časť tých voličov volí Progresívne Slovensko najmä kvôli tomu, že sú tou protiváhou Fica a protiváhou Smeru. A to bude, podľa mňa, ak by prišli tie predčasné voľby, tak to bude tá prvá ozajstná skúška Michala Šimečku, či dokáže prísť aj s iným programom, ako je Antifico. Lebo vidíme to v Česku, že proste tá koalícia nejak sa v úvodzovkách pozliepala na tom antibabiš programe, dali to dokopy, ale tam prišli dva efekty, že bola príliš široká na to, aby vedeli urobiť nejaké reformy a teda každá strana má dosť voličov, ktorí sú sklamaní z toho, že sa neplní práve ten ich program, to je problém príliš širokých koalícií a zároveň ako keby oni sami si povedali, že porazili sme Babiša a to bol náš hlavný cieľ a to stačí. Ale neponúkli nejakú tú nadstavbu. Oni boli 8 rokov v opozícii a neprišli tam úplne s pripraveným plánom, hoci hovorili o tom, že ako majú všetko pripravené tie opatrenia, tak sa ukázalo, samozrejme, hoci doba bola komplikovaná, že to tak úplne nebolo. A presne to, že aký program prinesie Michal Šimečka Progresívne Slovensko do parlamentných volieb, bude kľúčové na to, či uspeje alebo nie. A nie nadarmo si vlastne na tvorbu tohto programu pribral do strany, do Progresívneho Slovenska najvýraznejšiu posilu tohto hnutia, neúspešného prezidentského kandidáta Ivana Korčoka. Ivan Korčok dostal teraz pozíciu, že on bude vlastne chodiť po Slovensku, rozprávať sa s ľuďmi a robiť podklady a vlastne manažovať všetky tie týmy, ktoré budú pripravovať program. Čiže on ho vlastne bude zastrešovať. Takže príprava a predstavenie toho programu bude taká, či už tie voľby budú teraz, neskôr predčasné alebo v riadnom termíne, tak práve táto príprava programu bude podľa mňa takou prvou reálnou skúškou Michala Šimečku, či na to má. No a na závěr možná tě poprosím jenom o takový tip. Myslíš si, že třeba ještě na konci júna, abych ukázal, že jako znám slovenské měsíce, takže bude ještě Robert Fico premiér vlády, která má důvěru Národní rady? To je čisto v rukách Roberta Fica. Ak ním bude chcieť byť, tak ním bude, ale nebude to príjemné pre neho, nebude to príjemné pre spoločnosť a najmä pre jeho voličov, ktorí budú počúvať len hádky a politické dohadovanie a nejaké tie obchody o každé jedno hlasovanie a nebudú vlastne vedieť, čo tá vláda robí. Ak sa tomuto Robert Fico bude chcieť vyhnúť, tak tú vládu položí. Tak si budeme muset počkat na konec června. Doufám, že jsem teďka nepopletl. Nie, je to správně. A uvidíme, jak to všechno dopadne. Každopádně, Miky, moc krát děkuju za celý ten průchod tím volebním obdobím a za všechny tvoje komentáře a díky moc. Ďakujem aj za pozvanie a prajem ešte pekný zvyšok dňa. Díky.